Čaute, čaute, ja sa vám hlásim zo železničnej stanice Štrba. Dneska mi začína dovolenka a práve ja som mal tú smolu, že som nastúpil do práve toho rýchlika RegioJet, v ktorom bola nahlásená dneska okolo 9:30 bomba. Stojíme tu v stanici Štrba. My tu teraz v Štrbe musíme stáť a čakať, kedy príde nejaký pyrotechnik. Prešlo už 2 hodiny a zatiaľ sa nič nedieje. Stále čakáme na pyrotechnikov. Konečne po vyše 3 hodinách nás pustili späť do vlaku RegioJet, kde okolo 9:30 bola nahlásená bomba. Museli sme stráviť 3 hodiny v čakárni na stanici alebo za stanicou. Teraz nám pred chvíľou steward povedal, že pôjdeme asi zhruba tak za 20 minút vyrazíme. Nakoľko som mal dneska nejaké plány v Prahe, tie plány sa odkladajú, pretože vyše 3-hodinovým meškaním prídeme tak do Prahy. Mali sme prísť o 16:10, 17, 18, 19. Takže sa môže stať, že prídeme do Prahy až niekedy okolo 20:30. Ale ja sa vám ešte dnes, možno z Prahy večernej, ozvem, pokiaľ budem triezvy. Práve v tejto chvíli odchádzame zo stanice Štrba, je 12 hodín 33 minút a my konečne maširujeme do Prahy. Čakárni sme sedeli na stanici. 3 hodiny. 3 hodiny. No a keď sme prišli do kúpe, mali sme tu rozsadzané zavazadla. Všetky tie veci boli pootvárané a rozsadzané po sedadlách. Museli sme si ich ešte teraz upravovať. Asi to všetko museli prekontrolovať. Ale problém je to, že niektorí ľudia vystúpili so svojimi zavazadlami a vlatili sa nazad do vlaku, hej, a hoci kto s ním mohol mať vo zavazadle vlastne bombu. A nikto ich nekontroloval, ale naše, čo sme tu nechali, tie kontrolovali. To je veľmi zaujímavé.